Priatelia, nachádzame sa na skalke, aby sme si očakovali neuveriteľný a veľmi zaujímavý pretek s názvom Cross Country Cross, čo je v podstate istá kombinácia rôznych ťažkých prekážok v rámci bežeckého lyžiarstva, ale ako môžete vidieť, nie je vidieť takmer nič. Takže tým pádom budeme putovať dobrodružne po jednotlivých stanovištiach a prekážkach, aby sme vlastne zmapovali to, ako to zvládajú mladí lyžiari. Prezraďte nám prosím viac informácií o dnešnom perfektnom podujatí. Dnešné podujatie konané tu na Skalke slúži pre všestrannú pohybovú zdatnosť detí na bežkách. Je tu 10 prekážok, ktoré deti zdolávajú v jednom koliečku a na záver sú vyhodnocované časové, ako ich zvládajú. 5, 4, 3, 2, prosím ťa, môžem 1, jednu otázočku? To bola rozcvička pred pretekmi, alebo ťa... Rozcvička. Vyzeralo to veľmi profesionálne. Pomáha ti to pri výkone? Asi hej, ja neviem. Áno, a prosím ťa, to, čo máš na líci, je tetovanie? Nie, to je napísané. To je napísané preto, aby si nezabudla, aký klub reprezentuješ? Áno. Výborne, takže pre istotu, keby náhodou sa ťa niekto spýtal. Áno. Princezna, prosím ťa, ty máš takú pozitívnu energiu a dobré srdiečko, že vlastne sa ti to objavilo aj na lícach, alebo to s tým si sa nenarodila? Nenarodila som sa s tým. To proste, už sú to posledné preteky, takže si niečo. Áno. Tak dáme. A je to niečo, čo ti prináša šťastie? Nie, to len tak zo srandy. Dobre, a je tvoja prezývka športová rúžový panter, lebo si výborne zladená? A... Nie, a? Nie, nie. Čo najviac miluješ na biatlone a celkovo na bežeckých disciplínach? Tak, na bežeckých disciplínach mám to, že je to na bežkách a na snehu a na biatlone je to, že strieľame. To sa mi tak najviac páči. Kolega, a ty ako? Podarilo sa ti nechtiac niekedy, že strieľaš do terča a zrazu, oj bože, nejakého vtáka som trafil alebo tak? Nie, len mačku. Mačku? Jaj, no tak to ste nepočuli, sloboda zvierat. Čo ty najviac miluješ na bežeckých disciplínach a na biatlone? No čiže je to na bežkách a na snehu. Akú najväčšiu vzdialenosť si prešiel na bežkách? Asi orientačne. Neviem, 12 kilometrov asi, alebo 13. 14? Ano. Tak 14. Prezraď mi, aký najväčší trapas sa buď tebe, alebo niekomu z tvojich kamošov z vášho tímu stal buď na tréningu, na nejakom turnaji, na súťaži, alebo sústredení? Zmeškal môj kamarát štart. Áno, a čo robil? Šparal sa v nose, alebo sedel na záchode, alebo čo? Kvôli... Ja zabudol a o 5 minút neskôr prišiel pohoda. Áno, pohoda. A mal o 5 minút tým pádom vyšší čas, alebo... Ano. Mhm. Áno. Takže tréneri museli byť veľmi spokojní. Hej. Pán tréner, čo najviac z celého srdca milujete na tejto práci, práci s deťmi a mládežou, konkrétne v týchto bežeckých disciplínach a v biatlone? Tak v podstate mňa teší práca s deťmi kvôli tomu, že deti robia niečo zmysluplné, nesedia doma v tejto dobe pri počítačoch, pretože teraz je to taký problém, že deti nám nechcú športovať, pretože majú iné aktivity ako v minulosti. Takže mňa teší to, že sa hýbu, že športujú. Popri tom aj naše decká, my sme zvyhnutí, spoznávajú krajinu, lebo nie sú stále na tom istom mieste, majú nové priateľstva, čiže ja si myslím, že to je pre... Tam nie je vôbec dôležité výsledky, i keď výsledok poteší, ale tu ide o to, aby tie deti sa rozvíjali, aby napredovali a aby poznávali nové veci. Kto je tvoj športový idol? Janko. Janko? Dobre, tak domyslíme si, kto je Janko, OK. Vedia u teba na škole spolužiaci, učiteľi, ale hlavne babi, že majú takýto veľký športový talent? Áno. A ako sa to prejavuje? Dobre. Dobre, a tak čo napríklad babi po tebe hádžu plišáky, keď prídeš do školy, odpadávajú, nosia ťa na rukách, spievajú ti zamilované pesničky, také niečo? Nie. Pán tréner, je výhodou trénera, pokiaľ on sám je aktívnym športovcom, tým pádom ináč vie deťom radiť? Áno, tak môžem sa aj zúčastňovať priamo s nimi aj teraz v prechodu trati, ale ja som vlastne stále aktívny pretekár, ja im len ukazujem trať z môjho pohľadu a tréner im teraz pripravuje lyže. Aha. Je výhodou teda asistenta trénera, ako hovoríte, pokiaľ on sám, ako vo vašom prípade, je princ Krasoň? Neviem, ako kam ste menili túto otázku. No, že či napríklad dievčatá, keď im niečo poviete a možno ak by ste bol taký nejaký prísny drsňák, tak by si nenechali povedať, ale keď sa na vás pozrú, tak si povedia, že on je taký pekný.
určite poslúchajú, ale z ktorej strany sa na to oni pozerajú, to vám musia povedať oni. Ale musím byť aj prísny a ja. Je zároveň možno vašou stratégiou, že musíte byť občas mentálne zaseknutí v puberte? To sme stále, keď sme športovci, tak sme stále zaseknutí a hráme sa. Vedúci, ty si absolútny frajer, lebo oveľa vyšší chalani z tvojho tímu boli absolútne rozklepaní a báli sa prizdať rozhovor. Predsa len si king, áno, si veľký král. Prosím ťa, prezraď mi, čo najviac miluješ na tomto športe a prečo nerobíš balet, hádzanu, alebo neviem, čiž opustené psíky v útulkoch? Tak to neviem. Lebo ma baví tento šport, môžem behať na snehu a neviem. Akú najväčšiu vzdialenosť v kilometroch si asi prešiel na bežkách? 3 km. To je veľmi slušné. Už niekedy v rámci biatonu aj trénuješ streľbu? Nie. Čiže zatiaľ ešte nič. Ty si taký pacifista, ty nemáš rád zbrane. Nemám rád veľmi zbrane, ale chcem byť biatlonista. No takže predsa len budeš musieť trénovať aj s puškou? No, budem musieť. Čo máš na biatlone radšej? Beh na lyžiach alebo tú streľbu? Asi tú streľbu. Čiže ty si vlastne taká biatlonistická Xena, bojovníčka. No, asi. Ale dúfam, že nič sa ti nepodarilo teda živé zastreliť nechtiac, ak si netrafila terč. Nie, nie. Dobre. Čo najviac miluješ na tomto športe, teda konkrétne na biatlone, a prečo nerobíš balet, alebo futbal, alebo hádzanie? Tak to keď som na bežkách, mi dáva takú voľnosť a dá sa pri tom aj relaxovať. Akú najväčšiu vzdialenosť v kilometroch si asi v živote prešla? Tak pretekovo 25 asi na bielej stope. Si spokojný, že máte v týme aj veľa dievčat, alebo ti občas idú na nervy? No, tu som len sám chalan, takže... No, no pekne. Tak, aj na... Myslím si, že rád má výhodu. Očkajte, dobre, áno, ako ešte raz? Myslím si, že rád má výhodu. Že akože sám chalan s veľa babami, áno. No, tak súhlasíš so svojou kolegyňou, alebo až tak, není to úplne tak, ako to vyzerá? Není to úplne tak, ako to vyzerá. Áno, vedia u teba na škole spolužiačky, učitelia, ale hlavne chalani, že majú takýto veľký športový talent? Asi nie. Milí študenti zo základnej školy na Moskovskej ulici v Banskej Bystrici, otvorte si oči, kukadla, wake up, máte tu veľký športový talent. Chalani, keď uvidíte Ivku niekde na chodbe, odpadávajte, noste ju na rukách, hačte po nej plíšáky a hlavne spievajte jej zaľúbené pesničky pod oknami, pretože jedného dňa to bude možno olympijská víťazka a vtedy už sa na vás ani nepozrie. Prečo napríklad bežkuješ a nerobíš napríklad zjazdové lyžovanie, čo máš radšej na bežkovanie? Tak akože ja som, keď som bola malá, tak ja som lyžovala, ale potom ma to začalo baviť už toto a možno som sa trošku bála, lebo som začala už viac bežkovať a už som sa potom trošku bála ako keby spustiť z toho kopca už rýchlejšie. Úplne chápem, keď si bola malá, si lyžovala a odkedy máš 49 rokov bežkuješ? Áno. Kočky, vy vyzeráte ako nejaká slovenská verzia mladšia Spice Girls. Rozmýšľali ste niekedy aj nad tým, že by ste možno nejakú hudobnú formáciu založili? Nie, maximálne čo, tak chodíme do tanečného súboru. Priatelia, a takto vyzerá tanečná formácia v prevedení budúcich olympijských víťaziek v bežeckých disciplínach. Kočky, idete na to, ja budem opakovať. Aký je váš športový sen? Čo by ste chceli dosiahnuť? Raz sa postaviť na stupienok. Stupienok víťazov? Áno. No tak možno sa to podarí práve dnes. Srdiečko moje, prosím ťa, tak nám prezrať, aká bola trať, ako to hodnotíš? No, celkom dobre bolo. Áno, ale asi celkom náročné. No, len dajde už vyšpikané. Ktorá z týchto prekážok bola taká podľa teba najnáročnejšia? No, mne dosť bola problém to tie svalom. Čiže ten slalom a potom stupak. No. A napríklad ten zjazd s tým zoskokom bol bezproblémový pre teba? No, to som celkom, mi to išlo dobre. Takže ty možno troška flirtuješ s myšlienkou aj skoky na lyžia. No, to už zase až aj nie, ale už som to aj chcela vyskúšať. Bežecké lyžovanie je jeden z najkrajších, z najzdravších a najprirodzenejších športov. To znamená, nedochádza pretrénovaniu dieťaťa, alebo by som povedal nejakým druhotným vplyvom. Je tu krásny všestranný rozvoj osobnosti a dnes je toho aj krásny príklad, že cross country cross sú nielen preteky bežeckého lyžovania, ktoré sme mali vidieť pred 10, 20, 30 rokmi, ale je to nový náboj impulzity, krásneho, by som povedal, pretekania, rivality a hlavne terénnych nerovností, prekážok, adrenálin zapojený do toho, zručnosť pretekárov a by som povedal veľká atraktivita v tom, že deti
majú niečo netradičné, nevšedné.